takže idem zaznamenať aspoň prúdy, čo to robí. Mám 2,5 sabu EB121 klasika, bázická elektróda. Nastavil som prepínač na spodnú polohu toho smajlíka, takého smutného, potom tam je taký drsný, to je v strede a hore je tyk, takže úplne spodnú polohu. A na 70 A. Takže skúsime, čo to povie. Takže 70 A, oblúk na prvú šupu, pridáme 80, klepem. Takže 80 na druhý krát 90 a všetko je to v tej spodnej polohe toho prepínača zatiaľ. Takže 90, oklepem si. To je paráda. Čiže to bolo 90 a skúsime ešte na kraji 100, ale to už bude dosť dobre páliť. Celkom sa mi to ľúbi, tento Telvin. Máme 100 cca. Chytá to pekne relatívne obuk na hotstart. Teraz som si nie istý na tom spodnom prepínači, teda na tej spodnej polohe na prepínači asi bude menší ten hotstart. Ten stredný, to vyskúšam za chvíľu znova tie isté ampere na tom strednom, ale aj na tomto spodnom to proste chytá krásne. Ešte preložím si pliešok a poskúšam ešte nejaké ďalšie tie. Takže skúsime ten prepínač do strednej polohy na toho zúrivého smajlíka, to som zvedavý. To bude zrejme proste ten hot start, ten začiatok bude podľa mňa väčší. Alebo dlhší čas, ale podľa mňa väčší. Takže znova začnem na 70 na tej 2,5. Mám už tak polovičku spálenú. Takže ideme na to. 70 A stredná poloha. Keď je pivo na prvý krát, a to tak bola moja chyba. Čiže to bola 70, príde mi, že ten štart to má taký agresívnejší, takže proste ten prepínač 1-2 to bude proste hot start. Nemá to veľmi čo iné byť. Takže skúsime ďalšiu elektródu. Dáme 80 A. 80 A stredná poloha.
80 A stredná poloha, dáme 90 A. Akože má tú milku tento Tailwin, ale príde mi, že ten oblúk je taký tvrdší, nie až taký mäkký ako na tej kytine, že ho musím akoby držať taký kratší. Takže 90 A stredná poloha, prepínač, oklepem si. Takže to bolo nejakých 90 ampér. Skúsime ešte stovku. Ešte máme elektrodu, stovku dáme. Stredná poloha 100 ampér. To už je malé. To je mazec. Janko, ono to jede. No a nech nežerem, skúsime 110 A. Ale ako už som tak na kraji tej platničky, takže to už bude tyho pretavená aj struska v zvare stavené, takže ale tak skúsim. 110 A stredná poloha. Uvole, tá jede. Je kratší ten obuh, no, je to také, nie je to kytina, ale ako správa sa to slušne, je to celé také masívne to prevedenie, sa mi páči. Dobre, takže necháme vychladnúť a ešte možno skúsim na kameru nejaký zvar. Tak ešte som otočil platničku a skúsime kľudne aj na spodnej polohe. A nejaké menšie prúdy, ja som našiel nejakú rutilku, teda aká 1,5. A skúsime tie, dáme 35 A, to som teda zvedavý. Pardon, 35 A. Neprehádzoval som plus minus, rutilky by si mal zvárať na minuse. Ale vyskúšame, spodná poloha 35 A, rutilka. To je strašne slabúčke, tých 35 A, to je samozrejme málo. To je samozrejme málo a tá spodná poloha je prepínača. Dáme 45 A na rutilku 1,5. Bolo 45, dáme 55. Ako zváram s ňou na pulse, no, tak sa to za to tak divne správa. Dáme 65, čo už na ňu bude asi až moc. To už je na ňu veľa. Ešte skúsim menej ubrať, skúsim 45
ale dám tú strednú polohu toho drsného smajlíka. No, to už som dopaľoval koniec. Príde mi, že tá stredná poloha je tak pol sekundy, ten hot start, a je taký silnejší, takže je to zapálenie lepšie v tej strednej polohe, čiže keď je proste horší materiál alebo niečo, tak to treba na tej strednej polohe používať. Dobre, no, takže to sme vyskúšali, strednú polohu máme, rutilku máme, ešte čo, skúsime naplnúť akú 3.15. A čo ešte vyskúšame? Takže 3.2. 3.2, tiež je to e-sapka, EB121. Takže skúsime tam nastaviť tú strednú polohu. Predsa len už to potrebuje nejaký ten forsáž na zapálenie. Takže upínam. To sa mi nevojde, do kliešte vojde. Takže mám upnuté, kostru mám relatívne, stredná poloha prepínača. No a skúsime ju dať na 100 ampérov. No. Vyskúšame na 90, vyskúšame na 90. Keď som si neúplne istý, ale čo to povie. Takže 3.2, 90 ampér, stredná poloha. Vyzerá, že to má snahu uísť. Celkom pekne na takú hrubú elektrodu na 90 Ampere rýchlo zapálilo. Takže tá stredná poloha je celkom fajn. Dobre, skúsme strednú polohu a 100 Ampere. Troška oklepeme, tyjo, to je mazec. To je mazec. To bola 3.2, 100 Ampér. Z toho 110 sme skúšali na 2,5, tak dajme plný kotol 130 Ampér. Som zvedavý, čo to bude robiť. Cica na bok. Lepilo. Druhý pokus. Druhý pokus zalepil na 30 amperov. Mám tam odlomenú strúsku, ale... Vole. To je... Skúsim ešte raz hneď za tým. Ešte raz hneď za tým. Má to celkom silu, no som zvedavý na tie hodnoty na ampermetri. Či toto bol plný kotol 3.15 alebo 3.2 elektroda v podstate. Celkom pretavené, no. Skúsime ešte ubrať, lebo tých 130 je mi nejak zlepilo. Skúsime dať 120 a dám schválne len tú úplne prvú spodnú polohu prepínača. Tak som zvedavý na to. Ešte si to oklepem, to sa mal kde. Takže 3.2, 120 Ampér, spodná poloha prepínača. Zalepilo prvýkrát. Druhý krát. No. Ja
Zvára pekne ako na tom stredu. Zaujímavé celkom, no. Ako to užije, tío, to je dosť na tú zváračku, ale... Ale zvláda. Takže tak, Janik, no neviem. Vyzerá, že sa to podarilo, že to proste zvára, no. Chce to trochu zvyknúť na ten štart a na to zapálenie obulku a potom to už ide, no.